Raz, dva, raz, dva. Čaute, čaute, zdravím všetkých. Sme na Krste 4D, album Kryštal. Tí, ktorí viete, kto som, OK, zdravím. Tí, ktorí neviete, zdravím takisto. Plno lásky všetkým. Johnny Perfecto nás berie teraz do backstage, do backstage, hibo fakulty. What's up, Enrico in the house. Italy represent. Pizza, pasta, benzové halušky represent. Je, yeah, je, yeah. Tu máme také dievčatá. Natačky reprezentujem. Natačky reprezentujem tuto. Papiloty. Čo? Takže my sa pripravujeme na show, chceme oslovovať super album, na ktorý sa teším. Takže ešte raz, 4D, Kryštal, Junior Perfecto, Hip Hop Fakulta, Lady Mel reprezentuj proste kvalitnú, dobrú hudbu, dobrý tanec, oslavu s nami život, ako dneska večer je. Yeah. Všetko bolo